Vážená pani doktorka Henelová, milí moji spolužiaci, dovolte mi otvoriť túto našu prvú konferenciu s prezentáciami našich výskumov. Ak dovolíte, tak sa ujmem slova ako prvá. Poradie bolo určené a veľmi rada by som vám predstavila môj výskum pracovnej pamäti, teda krátkodobej pamäti a konkrétne teóriu 7 položiek farebných sekvencií, ale teda ja som použila v názve Seven Chunks, čo je pôvodný nepreložený pojem. Inšpirovala som sa prácou doktora Hermana Ebbinghausa, ktorú ďalej rozvinul alebo rozpracoval ešte aj George Miller. Keďže som v začiatkoch veľmi tápala a tužila som sa inšpirovať, objednala som si knihu napríklad aj pána doktora Bakaláža a Kopského, kde som si prezerala testy a hľadala som nejakú takú zhodnú cestu, aby som vytvorila naozaj výskum, ktorý bude ako validný, tak aj reliabilný a aby som si ho vedela obhájiť, stála si za ním a zároveň má jeho vytváranie, nechcem použiť bavilo, to je troška pejoratívne, ale aby som sa do toho naozaj oprela a vložila. Nakoľko ide o môj prvý výskum, tak som naozaj hľadala inšpiráciu rôzne a prešla som internety, hľadala som nejaké výskumy, ktoré podporovali teda teóriu 7 položiek. Čo ma celkom prekvapilo, našla som napríklad testy zrakovo-priestorovej pamäti, taktiež teda 7 položiek, ktoré sa overovali najmä položkami, ktoré ja vnímam ako symboly, a to sú napríklad čísla, písmena alebo slova. Čo sa týka farieb, našla som toho veľmi máličko, a ak, tak to bolo skôr v teoretickej rovine, alebo to boli nejaké štúdie, ktoré boli prehľadové. Každopádne aj v mojej prezentácii, ako môžete vidieť, sa odvolávam na krátky test zrakovo-priestorovej pamäti od Havlíka, Kováča a Kováčovej. Ďalej farebné vzťahy zvyšujú kapacitu zrakovej krátkodobej pamäte od Sanockého a Sulmana. A ďalej krátkodobá pamäť ovplyvňuje vnímanie farieb v kontexte Olkonenova a Allred. Čiže toto bola taká moja studnica, z ktorej som čerpala. Ďalej som si samozrejme položila výskumnú otázku, ktorá znela: koľko položiek je schopná udržať pracovná pamäť, ak série cifier či písmen nahradím farebnými blokmi? Moja hypotéza sa teda opierala o Georgea Millera, a to je teda 7 položiek plus minus 5, 9, plus minus 2, 5 až 9 položiek. No a teda môjim výskumným cieľom, alebo teda cieľom experimentu, bolo testovanie krátkodobej pamäte pomocou sekvenčného predkladania farieb, pričom sa dĺžka tej sekvencie zvyšovala. Prejdeme k výberu participantov. Pracovala som so vzorkou 10 participantov, ktorých som vybrala princípom snehovej gule, čož my už poznáme aj z metodológie, teda jeden participant oslovil ďalšieho a ten ďalšieho. Dáta som zbierala v priebehu jedného dňa a mohla som tak učiť, nakoľko pracujem v škole, a všetci títo moji participanti, alebo teda väčšina z nich, druhá väčšina z nich, prejdeme k tomu, sú zamestnancami školy. Vyšlo mi to 50/50, čo sa týka žien aj mužov, čiže 5 žien, 5 mužov. Vekový priemer je 36,8. Prosím, toto číslo si zapamätajte, pretože sa mi bude magicky, ako by povedal George Miller, opakovať v celom výskume. Vzdelanie bolo teda vysokoškolské 2. stupňa, snažila som sa to vyrovnať aj stredoškolským vzdelaním ukončeným maturitou. Je to zároveň aj limit štúdie, nakoľko je to naozaj veľmi malá vzorka a chcem skúmať niečo takéto. Ako vidíte na ľavej strane v metodách, mám screenshot z informovaného súhlasu mimo iného, ale chcela som, aby som si mohla označiť jednotlivých participantov alebo účastníkov môjho výskumu pod nejakým identifikačným číslom, a s tým som ďalej pracovala, nakoľko to bolo pre mňa jednoduchšie, aj keď ich nebolo teda toľko. Chcela som zároveň predstaviť cieľ výskumu, veľmi mi to urýchlilo
a sprofesionálnilo celý priebeh toho výskumu a vedela som sa k jednotlivým participantom vrácať aj spätne. Všetko to bolo samozrejme úplne diskrétne a GDPR. Výskum a zber dát prebiehal spôsobom, ešte sa vrátim k tým participantom. Jediné vlastne limitujúce by bolo, ak by mali nejakú poruchu farbocitu, čož nemali, všetci boli zdraví. Ešte som chcela vlastne k tomu výberu participantov povedať, že som vyberala participantov, mám tam vekové rozhranie od 30 do 46 rokov, čiže je to ten stredný vek dospelosti, všetci sú produktívni, pracujú a ja som mala teda nejaké svoje odhady a teraz vám aj poviem, že ako to dopadlo. Výskum a zber dát prebiehal v priebehu jedného dňa, čož bolo fajn, lebo si viem spätne vyhodnotiť, že som naozaj pri všetkých participantoch postupovala rovnako. A teda vytvorila som si prezentáciu. Každého participanta som oboznámila s informovaným súhlasom, ako bude prebiehať test. Zabezpečila som tichú miestnosť, dostatok času. Bolo to v poobedných hodinách a vlastne v priebehu 2 hodín som ukončila celý výskum a zozbierala som dáta. A teda premietla som každému prezentáciu, v ktorej bolo niekoľko blokov týchto farebných sekvencií. Za farebnú sekvenciu som považovala jeden slajd, alebo teda jednu snímku s jednou farbou. Ako zácvik som použila 2 sekvencie farieb. Slúžilo to skôr na také posilnenie sebavedomia, aby sme aby participanti presne vedeli, čo od nich očakávam, keďže v teoretickej rovine to bolo komplikovanejšie vysvetliť, pričom ten experiment sám o sebe bol naozaj veľmi ľahučký a jednoduchý. Sekvencie teda 2 farieb bol zácvik, 1 farba, 1 sekunda. Ako náhle som spustila prezentáciu, začiatok testovania, čož mi odobril teda participant, zaznačoval tento môj participant do záznamového hárku svoje odpovede. Čiže premietla som im prvú sekvenciu, do odpovede zaznačil, že išla fialová, zelená, modrá. Skontrolovala som zápis, išiel zápis číslo 2, opäť 4 sekvencie. Každá sekvencia mala 1 sekundu. Participant číslo, samozrejme bolo tam to identifikačné číslo, nie jeho meno pre zachovanie údajov. A ako náhle urobil prvú chybu, experiment končil, zaznamenala som si sekvenciu, pri ktorej sme skončili. No, ideme k môjim výsledkom. A tu sa dostávame do nejakého zvláštneho začarvaného kruhu, pretože, ako som vám hovorila, zapamätajte si číslo 3,6 alebo 36. Ako vidíte, rozdelila som si v tabuľke ženy aj mužov. To zastúpenie vzdelania. Myslela som, že urobím aj nejaké porovnanie, veď som ho urobila napokon, hneď sa k tomu dostaneme. Chcem povedať iba toľko, že to dopadlo 50/50. Naozaj 3,6 sa mi opakuje nielen v priemernom veku, ale aj v počte správnych sekvencií. Ako vidíte, graf číslo 1, ktorý mám rozdelený podľa pohlavia, plne rovnako dopadli, teda identicky dopadli muži aj ženy. A teda aj podľa toho vzdelania opäť ten výsledok je identický. Teda celkový priemer, avšak aj priemer, čo sa týka pohlavy, ako som práve povedala, je identický na 10 miesto, 3,6 zapamätaných položiek. Správne odpovede sa teda vyskytli v sekvencii 3 správnych odpovedí v počte 4 krát a v sekvencii 4 správnych odpovedí 6 krát. Čo znamená, že môj výskumný predpoklad, a to teda udržanie 5 až 9 položiek v krátkodobej pamäti, čo sa týka ale farebných blokov, sa nepotvrdil. Prečo? Mám takú teóriu. Buď som urobila vážnu výskumnú chybu, ktorú som zatiaľ neodhalila, a to môže byť teda prvý faktor. A druhý faktor, nakoľko mi vyšlo toto veľmi zvláštne číslo a opakovalo sa mi v rôznych tých sekciách, tak som test aplikovala aj na seba. S tým, že samozrejme už som si nepamätala tie farebné bloky, ako idú po sebe. A zistila som, že skúmanie farebných blokov je oveľa náročnejšie a prebieha tam komplikovanejší myšlienkový proces, ako napríklad len pri zaznamenávaní alebo teda kódovaní čísel alebo písmen.
Pretože keď vidím číslo alebo písmeno, okamžite si ho ukladám do tej pamäti, ale farbu, aj napriek tomu, že som ju brala ako hotovú položku, neuvedomila som si, že prebiehajú zložitejšie procesy ako. A teraz vám to úplne v rýchlosti vysvetlím a týmto aj ukončím. Videla som červenú farbu. Potrebovala som si ju pomenovať. Toto je červená farba. A zároveň si ju uložiť. Tak toto bola prvá červená farba. Išla modrá farba. Ja som ju potrebovala najprv rozpoznať. Pomenovať si. A potom si zopakovať červená, modrá. A takto to išlo ďalej. Čiže tam prebieha viac tých procesov súčasne a preto si myslím, že je ten môj celkový priemer nižší, ako je priemer, ako je štandardný priemer teda zapamätávania si položiek alebo ukladania položiek v krátkodobej pamäti. No, obmedzenia môjho výskumu, alebo teda limity štúdie sú určite nízky počet participantov. Ako hovorím, že som nezobrala možno do úvahy všetky faktory, ktoré som mohla. Je to teda môj prvý výskum. Myslím, že to prebiehalo celkom fajn a korektne aj z mojej strany. Citlivo som nakladala s osobnými informáciami a teda s údajmi, ktoré mi boli zverené. A odporúčania pre budúci výskum. Možno by som sa povenovala aj tomuto konkrétne, ale teda pre mňa osobne predvídať, brať do úvahy všetky premenné a naozaj si, že poctivo, kvalitne preštudovať tému. A chcela by som sa ešte teda povenovať tej 36. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vážená pani doktorka, vážení spolužiaci, ja by som dneska chcela predstaviť tému svojej prezentácii, vlastne vplyv hudby na zapamätanie si informácií. Táto téma mňa zaujala, lebo osobne neviem sa učiť, keď mám okolo seba nejaký hluk, hudbu, ale poznám veľa ľudí, ktorí si naopak zapnú nejakú hudbu aj so slovami, alebo nejakú aj klasickú, alebo nejaký seriál a takto sa učia. Takže bola tá téma pre mňa zaujímavá a chcela som vlastne toto vyskúmať. Obsah mojej prezentácie je formulovanie hypotézy, teoretický základ. Použila som niekoľko štúdií, ktoré vlastne preskúmali túto tému. Prvá bola v roku 2002 a zistili, že klasická hudba naozaj niekedy môže pomôcť ľuďom sa sústrediť na nejakej informácii a kvôli tomu to ide rýchlejšie. Ďalšia štúdia v roku 2014 predstavila také informácie, že hudba so slovami naopak strašne vyrušuje a kvôli tomu, že zasahuje do jazykového spracovania a kvôli tomu informácia sa nám ukladá horšie. Ďalšia a posledná štúdia ukázala, že hudba klasická, hudba aj hluk môžu rušiť pozornosť, ale najmä u introvertov, čo vedie k nižšiemu výkonu. Dobre, tieto štúdie umožnili mne formulovať takú hypotézu, že účastníci, ktoré čítajú v tichu, si zapamätajú viac ako tí, ktorí čítajú hudbu s hudbou so slovami. Metódy. Mala som 10 participantov, všetky sa zúčastnili vo experimente dobrovoľne, bolo to od veku 18 a 28 rokov. Boli to ženy, bolo to tiež po princípu takej snehovej hule, že som sa spýtala známu, ona spýtala ďalšiu a takto som mala 10 žien ako participantov. Rozdelila som ich do dvoch skupín. Skupinu, ktorá čítala v tichu, vlastne kontrolnú skupinu a experimentálna skupina. 10 žien, čo čítali text s hudbou, som použila veľmi známú pesničku, tak, že by to malo najefektívnejší
výhľad. Vlastne text sa skladal zo 148 slov. Po prečítaní textu som dala na to 4 minúty. Myslím, že pre dospelého človeka to úplne stačí. Som dávala 5 otázok. Boli všetky otázky otvorené a hodnotila som odpovede skôr intuiticky, lebo téma textu bola pamäť a to je taká téma, ktorá neveľmi zaujíma bežného človeka. Takže odpovede som zaznamenala, za každú správnu odpoveď som dávala 1 bod. Na tomto slajde môžeme vidieť aj text, ktorý som použila. Má presne, ako som povedala, 148 slov. Bol vygenerovaný pre tento experiment pomocou jazykového modelu a myslím si, že nikdy už sa nepoužije alebo nepoužíval sa predtým. Tu máme otázky, sú, ako som povedala, otvorené, dávali ľudia na nich svoje odpovede a som to zhodnotila 1 bod alebo 0. Tu máme aj výsledky experimentu. Vlastne hypotéza sa potvrdila takým spôsobom, že tá kontrolná skupina má priemer 4 a 2, tá experimentálna má 2 a 2, čo je čoskoro dvakrát menej. Takže z tohto nám vyplýva, že hudba so slovami naozaj zrušuje nejakú pozornosť a informácií nám sa ukladujú oveľa menej. Ešte chcem povedať, že všetky experiment 1 sa konal približne tak 3-4 dní. Som zabezpečila také kľudné podmienky, bola to tichá izba, v prípade tichej skupiny, keď nebola skupina s hudbou, tak nebola to tichá izba. Všetky boli v dobrom zdravotnom stave, nikto nemal poruchy sluchu alebo zraku. Tak toto asi ku experimentu. Dobre, diskusia a záver. Vlastne hypotéza sa potvrdila a ide to v súlade s tou druhou štúdiou, kde je spomenané, že hudba so slovami vyrušuje pozornosť a ľudia vnímajú text horšie. Limity mojej štúdie určite je malá vzorka participantov, len 10 a len žien, takže nemôžem tvrdiť, že to funguje aj na deti alebo na mužov. Takisto aj ten vekový priemer je dosť malý, že od 18 do 28. A vlastne to nevieme potvrdiť, že či s vekom ten výkon niekoho sa mení. A krátky čas na čítanie. Neviem, či pre každého 4 minúty bolo dosť, lebo niekto z nás číta rýchlejšie, niekto pomalšie. Vlastne všetky participanty boli zo Slovenska, takže myslím si, že to nemalo by vplynúť. A osobné preferencie hudby tiež, lebo nie každému zapáči tá pesnička, čo hrá na pozadí a kvôli tomu nemôžeme tvrdiť, že človek, ktorý počúva nejakú inú hudbu, má také isté má takú istú pozornosť ako tá, ktorému jemu sa nepáči. Tu mám vlastne tie štúdie, čo som použila a asi to je všetko. Ďakujem. Volám sa Martina Štamová a toto je moja prezentácia o vplyve používania nadávok na uchovanie pamäti. Nadávanie je mocné. Produkuje škálu distinktívnych, psychologických, fyziologických a emocionálnych efektov, rovnako ako unikátnych interakčných a retorických výsledkov. Vďaka známemu experimentu Skill univerzity dnes vieme, že nadávanie je viac než len použitie tabu slov, ktoré človek povie, keď cíti silné emócie.
Aj keď ešte neexistuje vo vedeckej komunite konsenzus o tom, vďaka čomu majú nadávky takú silu, akú majú, môžeme pozorovať, že nám nadávanie dáva isté benefity. Spomínaný experiment spočíval v tom, že boli participanti požiadaní o vloženie svojej nedominantnej ruky do nádoby so studenou vodou, ktorú mali pod vodou držať tak dlho, ako vydržali, a v nejakom konštantnom tempe mali hovoriť nadávky. A rovnakí participanti tiež robili experiment s použitím neutrálnych slov, čo umožňovalo porovnanie efektu nadávok na percepciu bolesti. Experiment zistil, že používanie nadávok má hypoalgetický účinok, čo znamená, že má subjekt znížené vnímanie bolesti. Iné experimenty, ako napríklad od autorov Beck, Brooks a Stevens, zistili, že nadávanie má okrem benefitov zníženého vnímania bolesti taktiež môcť zvýšiť maximálny silový výkon a silu úchopu pri používaní nadávok v porovnaní s používaním neutrálnych slov. Mnohé štúdie dokonca skúmali vzťah medzi pamäťou a nadávkami a zistili, že vďaka tomu, že nadávky vyvolávajú zvýšený emočný stav a vyvolávajú tzv. Fight or flight stav, umožňujú lepšie zapamätanie si. Toto však spôsobuje interferenciu, vďaka ktorej človek môže ľahšie zabudnúť, čo sa stalo pred alebo po vyslovení nadávky. Takže v tomto experimente som sa pokúsila odhaliť vplyv nadávok na pamäť, špecificky na posilnenie pamäte versus interferenciu pri pamätaní si ostatných neutrálnych slov. Paradox je, že nadávky by pamäť mali posilniť, ale taktiež spôsobujú interferenciu, takže som sa snažila zistiť, či si experimentálna skupina bude pamätať viac alebo menej celkových slov, a teda či všeobecná pamäť prevýši silu interferencie alebo nie. Subjekty pre tento experiment boli vyberané jednoduchým náhodným výberom. Počet subjektov je 10 a v experimentálnej skupine ich bolo 5 a v kontrolnej tiež 5. Nezávislou premenou sú typy slov, takže poprvé neutrálne slová, po druhé nadávky a po tretie iné emočne zafarbené slová, ktoré nie sú tabu alebo teda nadávky. Závislou premennou je úroveň pamäte a nežiaducou premennou je interferencia potenciálne spôsobená nadávkami a inými emočne zafarbenými slovami voči neutrálnym slovám. Experiment bol tvorený metodou voľného vybavovania slov s interferenciou. Experimentálnej skupine bola ukázaná sekvencia slov, medzi ktorými sa nachádzalo náhodné rozdelenie 5 neutrálnych slov a 5 nadávok. Každé slovo bolo premietané po dobu 1 sekundy a následne participanti napísali slova, ktoré si pamätali. Kontrolná skupina taktiež dostala 5 neutrálnych slov, no ďalších 5 boli emotívne zafarbené slova a nie nadávky. Každý subjekt dostal video s iným náhodným poradím slov, aby sme sa vyhli retroaktívnej a proaktívnej interferencii pamäte. Subjekty boli pred experimentom upozornené, že sa v experimente môžu nachádzať slova, ktoré sú považované za nevhodné alebo expresívne. Takže výskumu sa zúčastnilo 10 participantov, takže N sa rovná 5 v každej skupine. Experimentálna skupina si zapamätala v priemere 7,4 slova z 10, zatiaľ čo kontrolná skupina 5,4 slova. V experimentálnej skupine sa najvyšší výkon pohyboval medzi 6 až 8 slovami a v kontrolnej medzi 4 až 7 slov. Neutrálne slova tvorili v experimentálnej skupine priemerne 38% zapamätaných slov a v kontrolnej 66%. Experimentálna skupina si pamätala o 37% viac slov než kontrolná a zároveň o 11,8% menej neutrálnych slov. Tabuľka 1 zobrazuje počet zapamätaných slov každého participanta podľa typu slov. Neutrálne slova, nadávky a emočne zafarbené slova a na konci je sčítanie všetkých slov dohromady. V
Prvý až 5. participant je súčasťou experimentálnej skupiny a 6. až 10. participant je súčasťou kontrolnej skupiny. V tabulke 2 môžeme pozorovať výsledky každého participanta v percentách a teda koľko percent zo zapamätaných slov bolo neutrálnych a koľko percent bolo nadávok alebo emočne zafarbených slov. Taktiež obsahuje údaj o tom, koľko percent si participant zapamätal celkových slov z 10. Graf 1 reprezentuje tieto dáta vo vizuálnej forme, z ktorej vieme intuitívne odpozorovať výsledky. A graf 2 nám dáva prehľad o priemere výsledkov experimentálnej a kontrolnej skupiny. Takže diskusia. Výsledky výskumu potvrdzujú predpoklad, že si experimentálna skupina zapamätá viac slov než kontrolná skupina. Taktiež ve výsledkoch pozorujeme očakávanú interferenciu, ktorá spôsobila, že si kontrolná skupina pamätala viac neutrálnych slov než experimentálna skupina. Pomer interferencie a sily efektu nadávok je však vyšší, než sa predpokladalo, keďže si experimentálna skupina pamätala o 11,8% neutrálnych slov menej než kontrolná skupina, no o 37% viac celkových slov. Limitom tohto experimentu je nízky počet participantov, ktorý nemusí byť reprezentatívny pre celú populáciu, takže interpretácie výsledkov nemusia byť validné. Výskum by bolo vhodné taktiež obohatiť krátkou úlohou, ktorú by subjekty museli vyriešiť medzi pozeraním videa a zapísaním slov, ktoré si pamätajú, čiže by sa oddelila okamžitá emočná reakcia a skúmal by sa iba jej vplyv na pamäť. Pre lepšie porozumenie vplyvu nadávok na pamäť je treba ďalej skúmať s vylepšenou metodológiou a väčším počtom homogénnych subjektov. Ďakujem za pozornosť. Vážená pani doktorka, vážení spolužiaci, v tejto prezentácii sa budem venovať otázke, či denná doba ovplyvňuje našu krátkodobú pamäť. Z vlastnej skúsenosti vieme, že v priebehu dňa sa naše mentálne schopnosti menia, niekedy sa cítime čulejší, sústredenejší a pripravení podávať výkon a inokedy zase unavení, menej koncentrovaní a s obmedzenou kapacitou pozornosti. Tieto výkyvy môžu súvisieť nielen s kvalitou spánku či hladinou stresu, ale aj s biologickými rytmami a konkrétne teda s cirkadiánnym rytmom. Zaujímalo ma preto, či sa tieto zmeny dajú objektívne zachytiť aj pri jednoduchých pamäťových úlohách, ktoré testujú našu krátkodobú pamäť. Rozhodla som sa preto realizovať malý experiment, v ktorom som sledovala, či sa výkon v krátkodobej pamäti líši v rôznych časoch dňa, ráno, popoludní alebo večer. Mojím cieľom bolo zistiť, či denný čas reálne ovplyvňuje schopnosť človeka zapamätať si informácie na krátku dobu a či je možné identifikovať čas dňa, kedy náš pamäťový výkon prirodzene vrcholí. Po tejto úvodnej úvahe som si stanovila presný cieľ svojho výskumu a teda zistiť, či sa výkon v krátkodobej pamäti mení v závislosti teda od denného času. Z tohto cieľa som vychádzala pri formulácii mojej výskumnej otázky a teda či sa líši výkon v pamäťovej úlohe vykonávané ráno, popoludní alebo večer. Zaujímalo ma, či existujú merateľné rozdiely medzi jednotlivými časovými obdobiami dňa a či možno hovoriť o tom, že v niektorých častiach dňa náš mozog pracuje efektívnejšie, aspoň pokiaľ ide o krátkodobé uchovávanie informácií. V nasledujúcich slajdoch vám ukážem, ako som tento malý výskum zrealizovala, aký som zvolila postup, koho som testovala a aké výsledky z toho vyplynuli. Do výskumu sa zapájilo 12 participantov vo veku od 28 do 38 rokov. Všetci boli dospelí, bežne fungujúci ľudia, bez závažných zdravotných problémov. Pri výbere som stanovila dve základné kritériá a prvým bolo, aby mali bežný spánkový režim, teda aby neboli v režime nočných smien alebo dlhodobého ponocovania. A druhým kritériom bolo, že nesmeli užívať lieky, ktoré by mohli ovplyvniť ich pozornosť alebo pamäť. Tieto podmienky mi pomohli minimalizovať vplyv vonkajších faktorov, ktoré by mohli narušiť výsledky. Na overenie krátkodobej pamäti som použila jednoduchý test so zoznamom 12 bežných slov.
Tieto slova boli konkrétne, známe a ľahko predstaviteľné, napríklad ako strom, pes, kniha a podobne. Najskôr boli účastníkom zobrazené slova počas 30 sekúnd a ich úlohou bolo snažiť sa zapamätať si ich čo najviac. Po tejto fáze nasledovalo spätné vybavenie, kde mali účastníci 1 minútu na to, aby si zapísali všetky slová, na ktoré si spomenuli v ľubovoľnom poradí. Aby testovanie nebolo skreslené opakovaním rovnakých slov, zoznamy boli pre každý čas testovania iné, teda ráno, popoludní a večer sa použil iný zoznam. Zároveň som sa snažila o to, aby boli tieto zoznamy vyvážené podľa dĺžky a frekvencie slov, teda aby boli porovnateľne náročné. Testovanie som cieľene rozdelila do 3 časových okien počas dňa, ktoré zodpovedajú prirodzeným fázam denného rytmu človeka. Ranné testovanie prebiehalo v čase od 8 do 9, keď je väčšina ľudí po prebudení a relatívne oddychnutá. Popoludňajšie testovanie sa konalo medzi 13 a 14, teda po hlavnej dennej aktivite a po obede, čo je obdobie, kedy môže dochádzať k miernemu poklesu kognitívneho výkonu. Večerné testovanie prebiehalo od 18. do 19., kedy sa mentálna výkonnosť môže opäť meniť v závislosti od únavy či celkového priebehu dňa. Tieto časové intervaly boli zvolené zámerne tak, aby medzi nimi bol dostatočný odstup, čím sa minimalizovalo riziko únavy z predchádzajúcich testov. Zároveň reprezentujú kľúčové body počas dňa, ktoré sú často spájané s rôznou úrovňou pozornosti, energie a pamäťového výkonu. Každý účastník absolvoval pamäťový test v každom jednom z týchto časových okien, pričom poradie testovania bolo vyvážené medzi jednotlivými účastníkmi a týmto spôsobom som zabezpečila, aby sa predišlo tzv. Efektu poradia, teda systematickému skresleniu výsledkov, spôsobenému tým, že by všetci účastníci absolvovali test v rovnakom slede. Každé slovo, na ktoré si účastník spomenul a ktoré bolo správne, získalo 1 bod. A keďže každý zoznam obsahoval 12 slov, maximálne skóre bolo 12 bodov. Po získaní výsledkov som pre každý čas ráno, popoludní a večer vypočítala priemerné skóre všetkých participantov a tým som potom získala 3 hlavné hodnoty, ktoré potom porovnávam v ďalších slajdoch. Tento spôsob vyhodnocovania je jednoduchý, ale postačuje na základné zistenie toho, či denná doba nejako ovplyvnila výkon. Tu vidíme priemerné počty zapamätaných slov podľa jednotlivých časov testovania. Ráno bol priemer 9,1 slova, popoludní si účastníci v priemere vybavili 7,8 slova a večer to bolo 6,4 slova. Na prvý pohľad je viditeľný postupný pokles výkonu v priebehu dňa, zatiaľ čo ráno sa účastníkom darilo pomerne dobre, večer bol priemerný výkon o takmer 3 slova nižší. To naznačuje, že denná doba by mohla mať vplyv na schopnosť vybaviť si zapamätané informácie, ale tieto výsledky si ešte lepšie ukážeme na nasledujúcom grafe. Tento stĺpcový graf znázorňuje priemerný počet zapamätaných slov v jednotlivých časoch dňa. Vidíme, že najlepší výkon bol zaznamenaný ráno, mierne nižší popoludní a najnižší bol večer. Graf veľmi jasne ukazuje trend postupného poklesu výkonu počas dňa. Aj keď nejde o dramatický rozdiel, výkonnosť večer je viditeľne nižšia než ráno, čo môže naznačovať, že únava alebo znížená koncentrácia večer majú vplyv na krátkodobú pamäť. Hlavné zistenia z výskumu ukazujú, že krátkodobá pamäť fungovala najlepšie ráno. S pribúdajúcim časom počas dňa výkon postupne klesal, popoludní bol niečo nižší a večer najnižší. Tieto výsledky môžu podporovať myšlienku, že denná doba, a teda aj náš biologický rytmus, môže ovplyvňovať pamäťový výkon. Zároveň si uvedomujem aj niektoré obmedzenia výskumu. Po prvé ide o malú vzorku, len 12 ľudí, takže výsledky nie je možné zovšeobecniť na celú populáciu. A po druhé, nebola meraná únava ani ospalosť, ktorá by mohla ovplyvniť večerné výsledky. Takisto nebol zohľadnený chronotyp, a teda to, či je niekto ranný alebo večerný typ. A to môže mať veľký vplyv na to, kedy sa komu darí najviac.
Do budúcnosti by som preto navrhovala zohľadniť chronotyp účastníkov a porovnať ich výkonnosť v čase, ktorý im najviac vyhovuje, a tiež rozšíriť vzorku a urobiť štatistické testovanie, aby som mohla vyjadriť aj významnosť zistení. A v neposlednom rade zaradiť subjektívne hodnotenie bdelosti alebo únavy, ktoré by výsledky ešte lepšie doplnilo. Týmto sa dostávam na koniec mojej prezentácie. Ak vás zaujíma niečo ohľadom metodiky, výsledkov alebo samotnej témy vplyvu dennej doby na pamäť, veľmi rada odpoviem a ďakujem vám za pozornosť. Dobrý deň, vážená doktorka. Dobrý deň, vážení spolužiaci. Moje meno je Ľubomír Žigraj a dnes by som vám rád predstavil tému, ktorá je veľmi zaujímavá z hľadiska psychológie učenia a pamäti. Konkrétne ide o vplyv kategorizácie na pamäť. Úvod. Pamäť je základným nástrojom nášho každodenného fungovania, umožňuje nám učiť sa, rozhodovať sa, rozpoznávať tváre, orientovať sa v priestore. Ale čo ak existujú spôsoby, ako ju zlepšiť? Ako lepšie si zapamätávať nové informácie? Jednou z možností je kategorizácia. Kategorizácia znamená triedenie informácií do logických skupín a práve tento princíp môže zásadne ovplyvniť, ako dobre si niečo zapamätáme. Mojou výskumnou otázkou bolo, zlepšuje kategorizácia zapamätanie slov v krátkodobej pamäti? Na túto otázku som sa rozhodol odpovedať pomocou malého experimentu, ktorý vám dnes predstavím. Hypotéza bola jednoduchá. Účastníci si zapamätajú viac slov z kategorizovaného zoznamu ako z nekategorizovaného. Táto hypotéza vychádza z predchádzajúcich výskumov, ktoré ukazujú, že ľudia lepšie si vybavujú informácie, ktoré sú nejako usporiadané alebo dávajú zmysel. Napríklad podľa tematických skupín už v 60. rokoch Roberts a Smith 1966 ukázali, že kategorizácia zvyšuje presnosť vybavovania slov. Aj novšie štúdie, napríklad od Smitha a kolegov, potvrdzujú tento efekt. Na overenie hypotézy som navrhol jednoduchý experiment. Zúčastnilo sa ho 10 dospelých dobrovoľníkov, 5 mužov a 5 žien, vo veku od 25 do 50 rokov. Všetci boli bez známych porúch pamäti. Účastníci dostali 2 sady slov. Prvá sada bola nekategorizovaná, teda slová boli náhodné, zmiešané a nepatrili do žiadnych zjavne logických skupín. Druhá sada bola kategorizovaná, teda slová boli rozdelené do 6 významových skupín. Hudobné nástroje, látky, staré technológie, prírodné objekty, doprava a zvieratá. Každý účastník najprv videl jeden zoznam slov počas 2 minút. Potom nasledovala krátka 30-sekundová pauza, následne mal 1 minútu na to, aby napísal čo najviac slov, ktoré si zapamätá. Potom nasledoval rovnaký postup s druhým zoznamom. Pričom poradie bolo u každého účastníka náhodne zmiešané, aby ste eliminovali vplyv poradia. Výsledky boli celkom jednoznačné. Pri nekategorizovanom zozname si účastníci v priemere zapamätali 8,5 slova. Pri kategorizovanom zozname to bolo v priemere 16,5 slova. Rozdiel bol v priemerne až 8 slov v prospech kategorizovaného zoznamu. To je viac než dvojnásobné zlepšenie. Pri týchto výsledkoch vyplýva, že kategorizácia výrazne pomáha pri ukladaní informácií do krátkodobej pamäti. Prečo kategorizácia pomáha? Kategórie vytvárajú tzv. Mentálne háčiky, na ktoré sa informácie v mozgu jednoduchšie zavesia. Keď napríklad viem, že slova patria do kategórie hudobné nástroje, mozog môj si vie vysvetliť, rýchlejšie vybaviť, že tam patria husle, trúbka, čembalo a tým si vlastne vybavím viac informácií. Na druhej strane v prípade nekategorizovaných zoznamov mozog nemá žiadne štruktúry, ktoré by mu pomohli. Slova sa vybavujú ako náhodné jednotky, ktoré si treba pamätať individuálne. Je však dôležité spomenúť, že sú tu aj limity štúdie. Hlavne to bola malá vzorka účastníkov, čo znamená, že výsledky nemôžeme generalizovať na celú populáciu. Bol to krátkodobý test, nevieme, či by účastníci si zapamätali kategorizované slová aj o týždeň neskôr. A bola tam aj chyba možného vplyvu poradia, hoci sme sa snažili aj zmiešať poradie, môže to mať určitý efekt na výkon. Zhrnutie.
Záverom možno povedať, že kategorizácia je veľmi efektívna technika na zlepšenie zapamätania. Výsledky podporujú myšlienku, že pamätať nie je len o tom, koľko si vieme natlačiť do hlavy, ale ako si to usporiadame. Tento poznatok môže byť veľmi užitočný nielen v psychológii, ale aj v bežnom živote. Napríklad pri učení sa na skúšky skúste si rozdeliť učivo do tematických skupín a budete si ho pamätať lepšie. Odporúčania do budúcna. Do budúcnosti by bolo vhodné otestovať väčší a rôznorodejší súbor ľudí, preskúmať aj dlhodobú pamäť, či si ľudia budú pamätať kategorizované slová aj po dlhšom čase. Prípadne vyskúšať iné typy kategorizácií podľa farby, významu alebo emócie. Ďakujem za pozornosť.